Počas majstrovského cyklovíkendu si svoje sily zmerali aj trnavské deti. Tie prišli do sadu Antona Bernoláka, v ktorom bolo 6. kolo detskej túr Petra Sagana. Preteky boli na trávnatej ploche vo viacerých kategóriách. V nich súťažili chlapci a dievčatá. Na slávnostné vyhlásenie víťazov prišli aj bratia Saganovci, ktorí malých Trnavčanov a snáď budúcich známych cyklistov motivovali a popriali im veľa úspechov.